Návštevníci Čermelského údolia sa môžu tešiť nielen na jazdy unikátnou 129-ročnou katkou, ale aj na 40 kultúrnych podujatí. Drahý Peter, pre mňa už žiaden deň dlho dobrý nebol. Zo železničky chceme vytvoriť nielen atraktívne miesto pre oddychujúcich Košičanov, ale aj kultúrny bod Košic. Myslím, že sa nám to pomerne darí, preto sú tu ľudia už za ten jeden rok zvyknutí na mnohé kultúrne podujatia. Chystáme hudobné predstavenia, chystáme koncert jednej folkovej poľskej kapely, napríklad mimo iné budú to mladí umelci, starší umelci. Počas celého júla bude každú sobotu divadielko na peróne. V auguste to budú zase filmové predstavenia a nočné kino. Pestrý program a letné počasie láka na železničku malých aj veľkých, ktorí si podujatia pochvaľujú. Bolo to výborné. Fantastické, veľmi príjemné. Neustále rastie aj záujem o prácu mladých železničných výpravcov a sprievodcov. Toho roku robíme nábor 26. mája a myslím si, že tieto naše rady podľa záujmu sa opäť rozšíria. Okrem kultúrnych akcií na železničke nezabúdajú ani na zveľaďovanie technického parku. Aj tohto roku by mali pribudnúť ďalšie technické atrakcie. Toho roku by sme veľmi radi obnovili výhybňu na stanici vpred, aby vláčiky mohli tak ako v minulosti, keď železnička bola vybudovaná, opäť jazdievať oproti sebe.